centro da minha terra. Aj takto znie jedna z piesní v medzinárodnom divadelnom predstavení, ktoré rozpráva Vary najznámejší ľúbosný príbeh všetkých čias. Táto idea vznikla na celoeurópskom stretnutí učiteľov v Bilbao, kde sme vlastne rôznymi aktivitami sa stretli spolu, dali dokopy hlavy a dohodli sme sa, že utvoríme takúto myšlienku, tvorili sme ju a dohodli sme sa, že to bude práve divadelná hra od Shakespearea, keďže sprievodný jazyk je angličtina. Rómeo je zo Slovenska a svoju Júliu našiel v Chorvátsku. Láska medzi hercami, ako to niekedy býva, nevznikla, keďže Rómeové srdce vraj patrí spolužiačke. Áno, je to tak. Mám priateľku tu na škole, takže je to veľmi ľahké. Inšpirovala. Áno, presne tak. Hraje sa mi veľmi dobre, ja som sa vžil s touto rolou veľmi dobre, takže veľmi sa na to teším. Mladej chorvátskej slečne sa do role Júlie vciťovalo ľahko, herečkou však byť neplánuje. Je to skvelý pocit. Nie, herečkou byť nechcem. Rada by som sa stala architektkou. Na predstavení sa okrem Slovenska a Chorvátska podieľali učitelia a žiaci z Grécka, Portugalska, Turecka či Bulharska. Som Peter a som učiteľom angličtiny a histórie. Prišiel som kvôli projektu Comenius z Chorvátska. Moje meno je Gosel, mám 16 rokov a som študent z Portugalska. Je úžasné spoznať novú krajinu, nových ľudí. Naozaj si to užívam. Prichádzam z Turecka a v predstavení budem hrať na náš tradičný hudobný nástroj ud. Môj študent bude zároveň spievať našu ľudovú pieseň. Študenti z 5 zahraničných krajín a Slovenska predstavia Shakespearove dielo verejnosti už zajtra o 17:00 v Staromestskej radnici pri miestnom úrade. Jozef Demeter, Televízia Naša.